FireTest 2026 nám dnes prinesie unikátne reálne testy protipožiarnej bezpečnosti pre najmodernejšie technológie v oblasti elektromobility, fotovoltických panelov a batériových úložísk. Ide už o druhý ročník tohto testovania. Po teste v roku 2024, počas ktorého bol zámerne zapálený elektromobil a testovali sa možnosti jeho detekcie a hasenia, sa podarilo vypracovať nové usmernenie v elektromobilite a podklady k novele vyhlášky o protipožiarnej bezpečnosti stavby. Aj dnešné podujatie sa uskutoční v reálnych podmienkach a všetci tak budeme mať možnosť naživo vidieť, ako experimentálne riešenia reagujú v kritických situáciách. Veríme, že výsledky dnešných testov nám opäť prinesú cenné poznatky pre zvýšenie bezpečnosti a pomôžu nastaviť štandardy, ktoré budú chrániť životy aj majetok občanov. Dnes tu budete mať možnosť vidieť zásobovanie fotovoltických panelov, batériových úložísk, ale aj elektromobilov, ktoré sme videli v rámci prvého ročníka. Verím, že tu budú predstavené najnovšie technológie, tak aby aj Slovenská republika, náš hasičský a záchranný zbor bol vždy moderne pripravený a schopný reagovať na aktuálne výzvy. Keď to budete inštalovať, toto sa vám môže stať, takže treba aj na to myslieť. To znamená, že začína dymiť elektrickému rozvádzači, preto sme tam dali priehľadné dvierka, aby ste videli. A bleskovo zahasilo hasiace zariadenie, ktoré bolo na elektrickom rozvádzači. Takže tento prvý experiment sa nám podaril v sedlovej streche, ale respektíve pultovej streche a plochej streche. Čo sa týka poruchové fotovoltické systémy, v zásade nepredstavujú väčšie riziko požiarov ako iné elektrické systémy, ktoré ukazuje nám štatistika príčinných požiarov. Za sledované obdobie ich máme v rámci hasičského záchranného zboru zaevidovaných 20 príkladov. Fotovoltické systémy môžu spôsobiť však rozsiahle a ničivé požiare s obrovskými škodami. Počet inštalovaných výkon sa však v budúcnosti zvýši, pričom súčasne budú už inštalované systémy starnúť a zvýši sa tým pádom aj riziko vzniku požiarov.